Na Slovensku sme svedkami takého zaujímavého fenoménu, že ako keby sa riadil ako priebeh svetovej ekonomickej krízy termínom volieb na Slovensku, že už sme z krízy vonku. Samozrejme vôbec nie je pravda. Nejaké dočasné procesy, ktoré raz teda idú po zostupnej a inokedy zase po zostupnej línii. Takže tu potom vlastne sa nám inak javí celé tzv. Alterglobalistické hnutie, teda alterglobalizmus, alternatíva globalizácii. No ale to zase musíme upresniť. Skrýva sa za tým, lebo globalizáciu zrejme zrušiť možné nie je. Ako proces podmienený určitými technologickými výdobytkami, ktorých sa pravdepodobne ľudstvo nebude chcieť vzdať a ktoré by samozrejme mohlo pozitívne využiť na riešenie krízy a ktoré v minulosti teda k dispozícii neboli. Aj toho by sme si zase mali byť vedomí, že máme k dispozícii aj prostriedky, aké nikdy v minulosti ľudstvo k dispozícii nemalo. Ja nie som v tomto smere optimista, že technika sama o sebe to zariadi, nezariadi, prečo by mala. Ale fakt je ten, že môžeme veľa urobiť. Teda keď si postavíme otázku dobre, tak globálny kapitalizmus je trvale neudržateľný, narazil na limity rastu. Extrémna globálna nerovnosť je z dlhodobého hľadiska katastrofická. Čiže akú alternatívu vlastne globálnemu kapitalizmu? V celkom inom svetle sa javí, teraz by som povedal, ten konflikt, ktorý bol nastolený po vystúpení bolševikov. No bolševici, tak to bola v podstate radikálna ľavica, ale to bola menšina, ktorá v jednom hlasovaní, pravda, získala bolšinstvo, potom zrušila svojich oponentov a tak ďalej. O tom nechcem hovoriť, ale konflikt teda medzi komunistickými a socialistickými stranami. Sociálna demokracia pozitívne zohrala svoju úlohu predovšetkým v tom, že jej išlo o demokratické prostriedky, to znamená v politike, a prostredníctvom teda politickej demokracie zlepšovať vlastne postavenie pracujúcich, čo v Európe malo úspech, hoci dnes sme svedkami demontáže európskeho sociálneho štátu. Ale pokiaľ ide o to heslo Bernsteinovo, konečný cieľ je mi ničím, hnutie je mi všetkým, tak nemal pravdu. Pretože toto síce je dôležité a nejako nespochybňujem prínos sociálnej demokracii a sociálno-demokratickej politiky, najmä v európskom kontexte, ale hľadáme alternatívu globálnemu kapitalizmu, čiže zase je tu tá otázka, ktorú sociálni demokrati zatlačili niekde do pozadia, ku ktorej sa prestali vyjadrovať. Sociálno-demokratické strany majú veľmi detailne prepracované programy. Napríklad vzorom je vždycky takým lídrom programovým Nemecká, vlastne Západo by sa dalo povedať, ale dnes už Nemecká SPD. Čo v rámci Európskej únie je ľavicová politika, čo je politicky korektné a tak ďalej. No ale nekladú si, alebo nehovoria, a to som sa mal možnosť aj presvedčiť,
na prednáške o politických východiskách, programových východiskách politiky SPD, nehovoria o tejto alternatíve, systémovej alternatíve. Na druhej strane, pravda, radikálna ľavica sa dostala do pozície nejakej sekty v tom zmysle, že poznáme historickú nevyhnutnosť a teraz ju len ideme uskutočňovať. Samozrejme, žiadna historická nevyhnutnosť v tomto zmysle nám nič nezaručuje a vývoj prebieha tak ako progres, ako aj regres a často je len ideologickou otázkou, že čo teda označíme za pokrokové a čo teda označíme za pokrokové a čo označíme za reakčné. A napokon sa vlastne aj nejakého toho programu zriekla, pretože reálny socializmus to bola v podstate rezignácia, teda máme tu niečo, nejaké zriadenie, hej, ktoré reálne existuje, o ktorom hovoríme, že je socialistické. Táto skutočnosť je samozrejme sporná. Bol socializmus a v akom zmysle? No ale jednoducho sa zmierme s tým, že toto tu reálne je a nič viac. Takže zrejme tento sektársky prístup, silne ideologický, ja bym nazval som to ideologický historicizmus, je prekonaný dnes. To môže byť vecou len nejakej nostalgie potom, že tieto názory ešte nejakých členov nejakých zvyškov komunistických strán pretrvávajú, ale pokiaľ ide o hypotézu komunizmu, tak tu by som povedal, že je situácia zásadne iná. Tak či už to budeme komunizmus nazývať, nazveme inak, hej, spoločnosť globálnej spravodlivosti, tak to je stále otvorené, ale tá myšlienka, že vlastne alternatívou globálneho kapitalizmu bude bestriedna spoločnosť, tak tá si myslím, že je stále aktuálna, že rozdelenie spoločnosti na triedy existuje, aj keď v sofistikovanejšej podobe, než ako to mohol pred 150 rokmi vidieť Marx. A samozrejme, že toto potom vrátanie kríz je nesmiernym plytvaním najmä ľudského potenciálu, ktorý potrebujeme naopak, aby sme tú globálnu krízu zvládli. Ja samozrejme neviem povedať, ako tá bestriedna spoločnosť bude fungovať. Keby sme, povedzme, zavrhli kapitalizmus, to by sa dalo veľmi ľahko. Nakoniec aj stalinizmus v tej pôvodnej podobe bol založený na zavrhnutí všetkých tzv. Kapitalistických prežitkov, čo bol nezmysel, najmä preto, že zrejme najprv bolo treba vybudovať rozvinutý kapitalizmus v Rusku a až potom by sa dalo, a Lenin to vedel, a až potom by sa dalo hovoriť o prechode k nejakej novej vyššej forme spoločnosti. Tak to ja neviem, čím nahradiť tento systém, ktorý efektívne fungoval a funguje, aj keď je zmietaný krízami, lenže to sú systémové krízy, to sú súčasťou systému, oni sú imanentné systému, nie sú vnášané zvonka, nakoniec nejaké podvratnícke, nejaké komunistické internacionály neexistujú, ktoré by to zvonka nejakými konšpiratívnymi metódami vnášali. Takže to ja neviem. Otázka je, jak to marxistický filozof Mészáros, žiak Georgea Lukácsa, sformuloval, no čím nahradiť pracovnú teóriu hodnoty. Ale kapitalizmus efektívne funguje.
Aj Egon Bondy upozorňuje, no dobre, tak povedali by sme, tak ideme